Ja som myslel, že tým ohňom to akože chcete nasvietiť. S týmto ti jebe, ale idem na to vidieť, ukáž sa, zasvieš ako Keď to zapálíš, je to všetko, Ale nemôžem, že to neviem bolo. Dáme otmi. Ježišmaria. Jedna. Ó, mocnosti pekelné. Každý hovor nie je vás vidno. Mocnosti nebeské. Tento banický rituál vám otvorí dimenzie do budúcnosti, pretože musíme zapáliť staré, aby z popola povstalo nové. Potom je rituál povstáť, aby sme každý point zapálili a znova obnovili v novom duchu a z popola závtrašne povstal nový boj. Amen. Kabelky nezapálí. Tak už to zapálil. Tak to je glas. Je to postriehané. Takhle to je to bude. Vidíte, sorry. To by či ten papier vôbec zbrojený, ale tak neviem, ako pochválil. načapuj benzín, zapálim papier. Naučím to dodať, ako ten človek. Ó, veľký boh. Límina, ohledne, nápalmu, lebo toto počuť, ktorá prináša skazu a smrť. Ó, Bože, nechaj po celom povrchu nášho obecného daru. No, Tento rituál tak nejde. Nemáte tu niekto deodorant? Hej? tak už nejakom... Ó Bože, došlý bled, ktorý došľahá tento šlaje na malé cesty a z jeho prosiek povstanú nové zajtrajšie. Ó Bože, nechaj tento plamen horieť, nechaj ho horieť, nech zrastie. Ste proská tá farba, vidíte to? Hej, aby to celé odpadlo, ale takto to začujú. Potom to Ježo pustil, lebo mu to začnú mohliť ruky. Ó Bože, ďakujem ti za to, že si nám zoslal dar ohňa, ktorým môžeme vrúcať staré a tým pádom stávať nové. A zapaliť lesy. Ktorý z hory makatu, to nemôže nikdy vidieť. Ó Bože, ďakujem ti za Maďari nás budú ten nenávidieť. zápach, ktorý sa z tohto plakátu šíri počas jeho hlavenia. Je to rituál. Normálne, keď mandály robia. Pohode to. Takto som ešte nekončil vo festivale. Treba potom zanechať žiadne na plagátu. Romantika.